Dobrý deň, ľudia, vítam vás u dnešného videa. Nie som tu už s Ladiem, lebo ostatní v Squid Game nechcem hovoriť, aby som nedostal žltý dolár náhodou. A ja som tu stále a pridám. UFO 3000 sa niečo spektuje. Počkajte. Ešte, ja tam na to tretie poschodie nestihnem cvalať, sorry. Veď, ale to ti nezabije. Veď ja viem, ale že akože, myslíš si, že to tam takto stihne vybehnúť? Ja to vždy stíham. Minule som raz nestihla, keď sme už mali výjsť na to 8 a ja som proste už. Hej, ale tam ti to dáva dlhší čas potom ako. Nezabudnite sa kúknúť na môj kanál. Nezabudnite sa pozrieť takisto na kanál Ladiem. Kde si? Nezabudnite. Nie, ono sa to stojí tak pekne, vidíš ma, ja ťa vidím. Ale aj toto je to kreslenie, že musíte kresliť dážnik, kocku, guličku alebo si veci. Tu bude proste, počúvaj ten zvuk. Bude pesnička a potom povedia číslo a musíš ísť do Ja kabinky s nepočujem takým ako, počtom ja čísel. mám gamebar. Tak ja pustím, hej, zvuk. Ja mám. Nevadí. Kika, ty ho stíš, aby sa nám to neprebíjalo. Ladie Keď povieš 4, bude tak poď hovoriť. so mnou a ešte nájdeme 2 ľudí, proste musíš peziť to číslo. Ja, že akože musíme sa spojiť. Proste v jednej kabinke musí byť také číslo ľudí, aké povedia v tej songe za chvíľu. Round 1, to sú 3 roundy. A ako tí, ktorí to nedajú, tak tí sú down. Áno. OK. 3. 3. Kde si? Tu. Môžem ísť ku random? Ja som tu už, hej? Sorry. Ja som už z dvoma, hej? Nie. Sorry. Dáš to? Asi, možno. Nie, my sme 4. Dokú ideš? Nula My ti sme dám. zomreli. Oni Vy sa ste tu, dal? jeden sa k nám vtrel. Smrtva? Ma to už dali? Asi. Ticho. Žiješ ešte. To fakt. Ty si down už? Hej, pretože sa tam vtrel taký týpek ku nám. No. Nemám Robuxy, aby som sa revival, sorry. No kedy si sa to dal aj bez Robuxu, ako občas. Za peniaze, ale ja teda peniaz nemám ešte. Ale halo, to nie je fér. My sme boli traja, on sa na poslednú chvíľu k nám vtrel. Tak. My sme tu opäť traja. Spektatujete? Ja už idem do takej inej, ona sa volá, že Mingle. To je táto hra, ale ide proste stále dookola iba táto hra. Môžeš potom skúsiť tiež. Ideš? Preto už sme hrali. Ale síce môžeme skúsiť tú druhú, to je taká lepšia trošku. Idem. Koľko nás tu je? My sme tu už len 6. Ak vám dá 7, tak ste všetci Enka, ty žiješ? Nie. 2. Tak ja som tu s niekým, kto sa volá Paj, takže ja to dám, my sme tu 2 teraz. Počkaj na mňa. Už sa to ide. Už by to malo byť GG, ale nechcem to hovoriť dopredu, náhodou stlačí to unloga. Wow, guardi to idú vyčistiť. GG. Pozrite, jak to tam čistia. Ja si tu vždycky na Nice! kamarátov si to hrať. My sme už len 4. 6 nás musí byť. Počkaj, nás je veľa moc. Teraz nás je akurát... Nie, neotvárať to, debil. Raz, dva, 3, 4, 5. Teraz nás je dobré. Tá typka to furt otvára. Ale už je, tu je Andreas a ostatní. Vás je 7. Ona tu niekoho poslala. Áno, oni ju vyhodili, to je dobré. Ale ja som raz dostal $96. Hej, teraz je 6. Nie, my sme iba 5. Raz, 2, 3, 4, 5. A on je tam schovatý, sme si nechmali. Kto má takú paľbu? Vy troška si to stíšte. Tu? Sorry. Jakú farbu? Paľbu. To ja. Tomko, alebo jedeš vás? Tondo. Počkajte, ja chcem dať ešte toto poschodie, aspoň aby ľudia vedeli, čo ich čaká.
že je to proste... Potom mi to video pošli, ja ti to Smrť. editujem, hej? OK. Bola by som rada, keby si mi tam aj dačo ako vypípkala a tak, vieš, aké mená alebo tak. Ešte mám asi tak 200 ďalších, môžem ti poslať. Ja mám tak aspoň týždeň dopredu ako natočené. Vieš, ako je Ale to ja ich to Bluetooth. vymazávam. OK. Ale ja neviem, čo sa robí tuto. Ja tu behám po mape. Ale ja som nikdy nechápal tej mape, že sme takto stali cez mapu. Ticho. Ja som nikdy nechápal, že sme stali takto, ale ja neviem, čo to máme robiť. Ja nechápem, čo to je. Hlavný pozor. Ja neviem, čo sú tie piškôrky, alebo čo to je zač. Ja tu zomrem. Hej. A čo mám robiť v tých piškôrkach? Hned Piškôrka? piškôrky. A nie piškôrky, Piškôrka, ale ja som nehral toto. piškôrky. Toto. Nie Tvoje. piškôrky, ale toto. To musíš takto vykopávať ich panačiky preč. To som ja nehrala. Alebo kamienky. To mám pomenovať, ja neviem. Prečo si sa pil? Idem hrať inú hru. OK. Ešte 180. Blade Ball ideme. GG. Už má 2 puky preč. Ja mám 10, ona má 8. To vyzerá na easy GG. On hrá MK guličky. Co to? Tonko? No, to musíš vykopávať tie To bolo jednotke, posledná hra. Neviem, že tam je viac hier z jednotky, aby to Julino bolo je dlhšie. aktívny. Lulinko. tá typka... Ja som Kika aktívny. Ňufo. Či Ňufo. Andrej, ja tu nemám. What the heck? Mne to nešotlo. Nevadí. Aj tak vyhrávam, takže ona to ako nechápe. My teraz tomu začne chápať a ešte prehrám. To fakt? Párkrát sa mi to stalo v nejakých Squid Gameoch, že som bol jasný favorit a nakoniec takému noobovi to doplo a porazil ma. Dosť tak. Ale ja som sa nikdy do toho finále v jednotke nedostal, lebo ja vždycky, keď som išiel, mňa vždycky dali v tom takom tom panákovi. Panákovi? Tam, kde bolo to PvPčko ďalšie, vieš? Ja A vždycky bol tam, nie ako v tých posteliach, ale na takom ako keby ihrisku. Ja úplne posledné? Podľa mňa to bolo To posledné. je Squid Game, no? Čo? V jednotke. Kde si vzal Katana toto? neodráža kušu. Tonko, Nie, kde si vzal crossbow som toto? mi to, že nie, Tondo? Čo? Tu sú tu iba Jo. dvaja. To som dostal ku tabletu to pero. A to je dobré na kreslenie, lebo to širšie kreslí. Veď práve. Ako? Ty si to Tam vyskúšala? máš. Vladiem, čo hráš? Ja hrám Blade Ball, sa preto som smutná, lebo on má také dobré pero na kreslenie. A ja som na toho stratil vrchnak, tam bol vrchnak, vieš? Ale ja som to chvíľu skoro otrhol, lebo ja som o tomu nechápal. Ale je podľa vás sranda byť tým guardom? Ale neviem, čo ideme robiť, keď sme už len dvaja. Lebo players remaining 2. My ste už len dvaja. No, A ty vieš? no, my sme už len poslední dvaja. A ty stále žiješ. Yes. Je tu ešte jedna, ale ona není ako moc OP, tá typka, ktorá je tu so mňou. Ona sa volá Phie a ona bola tá, ktorá ma zachránila, keď sme boli dvaja. Sme sa mali dať do toho trezoru, či čo to bolo za blbosť. Ja ne teraz. Ja som zabudol na šprinta. What the hell? Ten Guardian naberá iné speedy. Ako? To není fér. Ten Guardian má 3-krát väčšiu rýchlosť. Aj tak musí. Počkaj, len dokončím. Hej, za chvíľu. To bude veľmi. Toľko má video robiť.
Prepačte. A to jaké poschodie? To je poschodie takmer 2865, nie? Zaujíma, volá sa to Took of War. Choď povedať, že musí dotočiť video. No, nie, to je preťahovanie, to je moje obľúbené. Nie, ja nechcem byť s tou typkou. Počkaj, rýchlo. A tu musíte dávať medzeru. To už asi prehrám, lebo ja som to najprv nedával. Ja som najprv myslel, že to máme klikať ako v jednotke. Ale vyzerá, že ani jeden, ani druhý to nedá. Ale ťahám ju pomaly. Ja ten mezerník rozmlátim. Tondo, môžem od teba odkúpiť? Čo? Teraz nie. Ale to sa nedá vyhrať, lebo ona rába do toho rovnakú silu ako ty asi. Ešte koľko to musím vydržať klikať? Až kým jeden nespadne. What the heck? Ona sa odpojila? Ne. Ale keď klikám na plno, tak ja som mal teraz, tak ja pomaly ťahám. Ale keď je to 1v1, tak je to ako viacej hard, ako keď je viacej ľudí, vieš. Že to je takmer nemožné. Ja sa už potím, viete ako? Ja tak chcem vyhrať prvýkrát Squid Game. O, 50/50. Už to dávam. Haj, nemá šancu. Alebo jak sa volá. Bola dobrou teammatekou, ale už není. Ale ja to fakt už nevládzem. Viete ako sa ja potím? Ale podľa mňa je na mobile, lebo on to mega rýchlo stlača. Na mobile mi to príde ešte ťažšie, ja to hrám. Ty tak iba tak typukaj. Nie, to treba stlačiť. Press space to pull. Nie drž. Do tohoto videa dávam úplne maximum, takže prosím dajte mi ten like. Aha. Ja už nevládzem. Like, odbez zvoneček. A to do toho. To ríma. Ja to už nedávam. Nechcete ma pomôcť? Počkaj. Teraz sa mi to darí, lebo ja klikám dvakrát naraz. Ešte keď takto zrýchlím, tak pozrite, teraz to ide. Nice! Dal som to. Hej, super. Idem do lobička, vyhral som. Toto bola druhá časť. Dalo mi to celkom námahu. Ale z tohoto videa by to bolo všetko. Číslo 1 vždycky vyhrá. Tak čaute.